Ranobarokový kaštiel v Dubnici nad Váhom patrí svojou rozlohou k jedným z najväčších kaštielov na Slovensku. Bol postavený v druhej polovici 17. storočia a jeho pôvodní majitelia pochádzajú zo šlachtického rodu Ileš-Házy. Od roku 1993 prebiehala jeho dlhodobá rekonštrukcia. Rekonštrukcia bola kompletná, to znamená, že išlo o fasádu, išlo o kompletné odizolovanie, odvodnenie, kompletná úprava interiéru od podlah až po omietky a samozrejme nové vedenie elektriny, odpadov a všetky tieto záležitosti, čo sa týkajú zobytnenia priestorov. Tak je to ináč veľmi pekné dielo, i keď im to ako strašne dlho trvalo, kým to dorobili, ale ako dorobili to. Pravá strana je veľmi pekná, ale tá ľavá strana ešte treba tá rekonštrukcia, ale dúfajme, že to tiež asi dorobia v krátkom čase. V súčasnosti sa v priestoroch kaštieľa nachádza Dubnické múzeum. Jeho expozíciu tvorí pôvodná zbierka obrazov šlachtického rodu Ileš-Házyovcov, ale aj portréty majiteľov kaštieľa či historický nábytok. Pri príležitosti prvého výročia ukončenia rekonštrukcie a sprístupnenia kaštieľa verejnosti múzeum svoju expozíciu rozšírilo. Expozícia Dubnického múzea sa rozšírila o výstavu, teda expozíciu ukážok historického nábytku. Tento nábytok sme získali zápožičkou od rodiny dubnického rodáka Jozefa Kršku. Sú to ukážky historického nábytku od 18. storočia až do 19. storočia a zároveň sme získali do expozície koč posledného trenčianskeho župana z Trenčianskeho hradu. Stála expozícia Dubnického múzea je pre návštevníkov sprístupnená v rámci prehliadok kaštieľa, ktoré prebiehajú celoročne. Je to veľmi zaujímavé, takže oplatí sa.